Ahojte, ja vás dneska vítam pri ďalšom videu a v tomto videu sa pozrieme konkrétne na veľmi zaujímavého pomocníka, ktorý sa mi dostal do rúk. O pomocníkovi, ktorý vám môže pomôcť v spôsobe podávania textov a prezentovania svojho textu vo videu, bez toho, že by ste sa nejak zakoktali alebo pozasekávali. A teda jedná sa o teleprompter značky Filword a konkrétne o model TP2A. Tento model disponuje takou zaujímavosťou a to, že viete si k nemu pripojiť ako zrkadlovku, tak aj mobilný telefón, čiže má na to príslušenstvo. Zároveň dokáže vďaka svojej aplikácii veľmi veľa vecí. My sa pozrieme, čo je v balení. Takže krabica je malá. Z každej strany je nejaký text, maximálna veľkosť 8 palca, či sa už jedná mobilný telefón alebo tablet. Určite by som odporúčil skôr tablet ako mobil, máte predsa len väčšie možnosti. A po otvorení máme v balení samozrejme manuál, ten nesmie chýbať, kde sú všetky dôležité informácie ohľadom tohto telepromptera a ako ho ponastavovať. Zároveň je tu len takto jednoducho uložený a vyzerá nejak takto. Samozrejme ešte z prednej strany nemám to osadené, ale z prednej strany je odrazové sklo a folia na ňom, takže ja si to potom neskôr dám dole. Sú tu dve ďalšie krabičky, v ktorej v každom z nich sa skrývajú nejaké ďalšie veci, ktoré budete potrebovať k tomuto teleprompteru. A sú to dištančné kružky, konkrétne 3 kusy. Skvelá taštička pre uloženie, aby sa vám sklo nepoškodilo. Čistiaca handrička, ako na okuliare. A v tejto krabičke máme hneď po otvorení je diaľkový ovládač, vďaka ktorému si viete aplikáciu v mobilnom telefóne alebo v tablete prispôsobovať. Vyzerá nejak takto. Hore je joystick a rýchla voľba tlačítok. Samozrejme z prednej strany zapnúť, ubrať. Ďalej v balení máme dvakrát kit. A jeden je konkrétne, myslím, že tento je na tablet 8-palcový. A to druhé by malo byť na mobilný telefón. Toto je otváracie, vyzerá nejak takto. Po jeho otvorení si viete tu nadať mobilný telefón a natáčať zo zadu. Veľká výhoda, je to magnetické, čiže z zadnej strany je pliešok a viete si vlastne ten uchyt, ja vám to aj ukážem. Tu sú po krajoch kovové plechy a vlastne vy si to viete takto uchytiť bez problémov a nastaviť si mobilný telefón, ak potrebujete. Je to samozrejme, je to celkom silné, takže vám to podrží. Ďalej v balení máme všetky typy krúžkov štandardne k objektívom, ktoré sú v ponuke, ako aj 49 mm dištančný krúžok. Keby ste mali objektív, ktorý je väčší, tak tento teleprompter sa môže pochváliť robustnou konštrukciou, je z tvrdeného plastu. Teda stačí len prisložiť svoj mobilný telefón alebo tablet a môžete bez problémov fungovať. Samozrejme k dispozícii je mobilná aplikácia značky Filword a vlastne táto aplikácia vyzerá nejak takto jednoducho, neviem či vidíte, a po jej kliknutí máte tu nejaký text. Ten text si viete samozrejme upravovať, ako by ste už potrebovali, a to je týmto tlačidlom dole, ako ste videli. Je tam veľkosť textu, rýchlosť textu, zároveň si viete nastaviť aj dané pozadie, aké potrebujete, farby, otočenie obrazu, či je tu na šírku, na výšku, zrkadlovo, aby ste nemali vôbec žiadny problém s čítaním toho textu. Zároveň, ako som spomínal, je tam diaľkový ovládač, vďaka ktorému si viete ten text pomaliť, zrýchliť alebo zväčšiť či zmenšiť. Samozrejme aj preskakovať jednotlivé texty, keď si niečo pamätáte alebo nie. Tu je uchyt na tablet a ten jednoducho len založíte, vložíte a tu je tlačidlo push. Toto sa vytláča vonku, založíte ho dnuka a zacvaknete naspäť. A celé to drží. Bez problémov si viete tam založiť z tejto strany tablet
A keď to otočíte na druhú stranu, tak zo spodnej strany máte mobilný telefón. Je to veľmi šikovné a veľmi praktické. Samozrejme na začiatku by to chcelo trošku praxe, musíte sa naučiť s týmto. A myslím, že toto by bolo v krátkosti všetko. Ak by vás čokoľvek zaujímalo, kľudne sa ma na to opýtajte dole v komentoch. Prípadne, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa dole na odber, aby vám žiadne nové video neuniklo. A ak by ste ma chceli podporiť, je taktiež dole odkaz na stránku Ko-fi, kde mi viete nejaké to 1 euro poslať. Možno aj viac, určite by ste ma potešili. A ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.